Pozdravujem kočky, máme tu polku mesiaca, dneska 16. marca, takže sa nám to preklopilo do druhej polovice a máme super krásne počasie, i keď povedzme si trošičku dažďa by nezaškodilo, aby v tých záhradách to trošičku sa prebudilo a rozjasnilo. Možno ste si všimli, ja som bola cez víkend v Piešťanoch, takže tam už si predstavte, už je zlatý dáž rozkvitnutý, už sú rozkvitnuté narcisy, fialky, takže taký prvý ten náznak tej jary. A za chvíľu to bude aj u nás, akože tie dni bežia tak rýchlo, že sa vôbec nemusíme bať. No a toto videjko chcem vlastne venovať aj tomu, aby som vám ukázala tú dennú rutinu, ktorú ja používam, lebo často niekedy trošičku prestaneme používať, trošičku výjdeme z toho ako keby kolobehu a ja keď prídem z takého nejakého víkendového pobytu, kde viete, ochutnáte kadečo dobré, tak vždycky si urobím detox tej pleti, aby tá pleť dostala vlastne takú odmenu za to, čo musí prežiť a fungovať. Takže samozrejme som si vyčistila tvár čistítkom, teraz mám Repair čistítko, ale v podstate môžete si ich striedať. Ak máte pocit, že potrebujete vystriedať čistenie, tak z našej rúžovej zázračnej sady teraz ho máte v akcii, že myslím čistítko, krém a očný krém je k tomu zdarma. Takže pleť mám vyčistenú, umytú. Potom som si dala mikrodermu. To je táto kolekcia, ktorá je tiež tento mesiac v super akcii. A mikrodermu zbožňujem, pretože krásne vybrúsi pleť, vrásky, dá dole tie odumreté bunky. Čiže určite, ak nepoužívate peeling, potrebujete ho. Jediná kontraindikácia, alebo kedy nemôžete mikrodermu používať, keď máte veľmi také výrazné červené žilky, tak vtedy, alebo akné. Hej? Čiže ja som pojedla pred týždňom citrusy, takže sa mi vyhádzali trošku výražky. Tak som si dala mikrodermu, ale na bradu teraz som si ju nedala. Čiže iba na tú ostatnú časť tváre. Ak máte červené žilky, veľmi výrazné, máme riešenie, áno, na to je napríklad chemický peeling z Repair sady, alebo napríklad super sérum zelené obnovujúce, kde tento mikroderma je taký ako mechanický jemnučký piesoček, takže kvôli tomu sa to vlastne neodporúča na tie žilky. No, ale keď máme problém, vieme, že v Mary Kay máme vždycky aj riešenie. Takže moje obľúbené vankúšiky, pretože tie vačky, to nedospanie, keď sme kecali s babami, zanechalo svoju stopu. Takže samozrejme mikrodermou som si vybrúsila a opláchla plážnou vodou, to spomínam, že dávajte si pozor, nepoužívajte na pleť horúcu vodu, nie je to vhodné, trošičku sa poškodzuje tá kožná bariéra. No a čo myslíte, čo si dám okolovačkou, čo vždy používam, čo najlepšie pomáha na detox pleti, je naša čierna maska. Zbožňujem aj tento aplikátor, pomocou ktorého sa úplne super dá natrieť. No, čierna maska. A presne v tých Piešťanoch sme boli aj, volalo sa to, že zrkadlisko a bahnisko. Zrkadlisko bola taká len vlastne voda, síričitá, kde sa tie pory otvorili na pokožke. Tam sme boli iba 10 minút, horúca voda. A potom sme prechádzali do toho bahniska. To bolo obrovský bazén, kde na spodu bolo presne to piešťanské takéto čierne bahno. A to sme si vlastne dávali na celé telo. Sme sa pobabrali celé čierne ako černosy. A tiež 10 minút, teplá vodička. Pekne to tam majú urobené, že vstupy buď len samé ženy, a sami muži, alebo kombinované už ako kto chce, lebo tam musíte ísť nahý, naozaj je to celé čierne. A potom sme si to vlastne v tom obrovskom bazéne to čierne zmyli a takýto sme išli do takého lehátka
tam nás pekne zabalili a poleškali sme si v tom teple, v dečke nejakých 20 minút. A potom nám povedali, že neumývajte si to 3 hodiny. Rozumiete, že až 3 hodiny, aby to telo vlastne dokázalo to všetko absorbovať cez tie póry. Piešťany sú známe tým, že tam sa hlavne tie pohybové ústroje liečia. Aj som tam mala takú fotku vlastne s tým mužom, ktorý láme barlu, lebo sa dokázal vlastne vyliečiť. No a tak to prenikne. Čiže vieme, pokožka je najväčší vylučovací orgán na našom tele a všetko, čo vylučuje cez póry, to sú tie malé otvory a cez tie póry dokáže všetko aj prijímať, ale aj potom vlastne vylučovať. Takže preto zbožňujem znovu, som si povedala, hneď prídem domov, hneď si dám čiernu masku, lebo tá dokáže fakt akože prečistiť. Uvedomme si, že tvár máme stále vonku, tvár si nezakrývame a teraz hlavne to vidíte, keď to slniečko zasvieti, tak jednoducho ten prach je všade. A predstavte si, že ten prach vám sadá na tú pokožku, na tú pleť a keď ju nemáte niečím ako keby upravenú, oblečenú, stále to hovoríme, že taký kabátik si dáme a kabátik pre pleť je make-up alebo CC krém alebo púder. Pretože tieto vecičky, ktoré máme, séra, super séra, krémiky, to všetko ide dovnútra. Hej, na povrchu vlastne ostáva nám len ten make-up, fixátor, make-up, CC krém alebo púder. Preto sa odporúča nosiť make-up, že to není len ako estetická vec, ale aj praktická na ochranu pleti. No a keď ho používame, potom potrebujeme ten vlastne výborný, vhodný čistiaci krém náš, ktorý to všetko dokáže. Takže čistenie s krémikom a s očným krémom je jedna akcia a druhá akcia je, že tam máte super séra a k tomu je vynikajúce tonizujúce telové mliečko. Zase sa vám musím pochváliť, zase ma babi pochválili, aké mám krásne telo, pokožku. Ja vrajím, no viete, ale ja si ho tým mliečkom mastím už asi 20 rokov, takže má to svoj význam a sem tam napríklad ja si brúško, stehna aj touto mikrodermou premasírujem a tým pádom tá pokožka sa rýchlejšie obnovuje. Takže mikroderma není len na tvár, ale viete ju použiť aj na telo, na dekolt. Jediný problém je to, že si dávajte pozor, keď si dávate mikrodermu, ako dnes ja som si ju dala teraz ráno, odporúča sa večer, ale večer som nestíhala, takže ráno, tak teraz 24 hodín nemôžem ísť sa opalovať. Akože môžem ísť vonku, že sa prejdem, ale dám si make-up a tým pádom mám už tú tvár zakrytú, už ju mám ako keby oblečenú a chránenú pred slnkom. Samozrejme krém alebo toto sérum, ktoré má ochranný faktor, ja už používam dennodenne ochranný faktor. Takže určite v tomto sére máte ochranný faktor, v Repair kolekcii denný krém má samozrejme a sisičko má len 15, ale to slnečko je už silné, určite 30. Čiže máme aj, už nám dali do predaja slnečnú kozmetiku, takže takisto si to viete pekne doplniť. No a druhá perfektná akcia, ktorú máme tento mesiac je práve táto mikroderma so sérom, ktoré regeneruje pokožku. Čiže keď si ju vy zbrúsite, sérum je krásne zregeneruje. Kto má veľké otvorené pory ako ja, dokonalá vec na to, aby tá pleť vyzerala hladko a krásne. No a k tomuto sú ešte tieto dva produkty. Odličovač očí poznáme, to je jednoducho naša topka, ktorú každá žena musí mať, aby mala takéto krásne očné okolie aj v luxusnom veku. A micelárka super na rýchle odlíčenie. Takže verím, že som vás potešila týmto videom. Masku si nechám nejakých 20 minút, potom zmijem a nasledujú super séra, krémik, namalujem sa a môžem ísť s kamoškou na kávu, pretože mi volala, že sa zastaví.
Ak máte nejaké otázky alebo chcete poradiť, ktorý produkt by som vám poradila alebo skombinovala s vašou dennou rutinou, určite sa mi ozvite a želám vám krásny dni, krásny týždeň. Teším sa na vaše správičky.